Ahoj, čau, vítaj, moje meno je Natana, ja ťa vítam pri 4. epizóde podcastu Cutrolo Amen dneska s Jankou Nunuážovou. Čaute. Na ktorú budem mať zopár otázok. Také najprv flash, jednoslovné odpovede, poprosím. Skúsim. Dobre, to bolo jedno slovo. Ak by si mohla byť akékoľvek ovocie na svete, aké by to bolo? Jablko. Prečo? Jablko je naše slovenské ovocie, tak prečo by sme išli niekam ďaleko? Tak chcem zostať na Slovensku, je mi tu dobre. OK. Patrí ananás na pizzu? Jednoznačne. Áno, dobre. To si sadneme spolu. Na koľkom ročníku Semfestu sa nachádzame? Na 19. To som ti áno. Si mi prezradil pred nakrúcaním. Koľko žetonov stojí čaj v Papstane? 3. Dobre, to neviem ani ja, Overíme neskôr. Dobre, a teraz už také trošku nadlhšio. Ako vnímaš ty modernú kresťanskú hudbu? Ako pop a rap? Nie je to moja šálka kávy, ale počúvam ju, pretože mám v svojej rodine mladú generáciu, ktorá má rada túto hudbu a ktorí si radi na tú hudbu zatancujú, zaspievajú a radi oslavujú Pána Boha takýmto spôsobom. A také napríklad, že Gypsy, jaké boli? GPS, Gypsy. To som už spala, priznám sa. Tuckala mi hlava na vankúši, ale aj chlapci veľmi dobre spievajú. Ja ich poznám ešte, keď začínali túto kapelu a urobili obrovské pokroky vďaka možno aj požehnaniu od Pána Boha, že sa ich ujali dobrí ľudia a naozaj ich naučili veľa vecí. Takže prečo nie gypsy hudba, ktorá oslavuje Pána Boha, môže byť tiež. Je podľa teba náročnejšie zaujať momentálnu mladšiu generáciu, ako to bolo kedysi? Že, či to je teraz náročnejšie ako kedysi? Neviem, keď som bola mladá generácia, tak som sa nesnažila sama seba zaujať. Takže to neviem porovnať. Snažím sa dnes robiť svoju prácu tak, aby som zaujala tú mladú generáciu a nie je to vôbec jednoduché, pretože už mám úplne iné vnímanie sveta a presunúť sa do iného zmýšľania a myslieť ako tí mladí býva náročné pre nás starších. Asi to platí pre každú jednu generáciu. Ja si tak pomáham práve tými mladšími, že ich volám do spolupráce. Tešíš sa na spoluprácu so mnou? Výborne, na tam sme dohodnutí. A tam už, kde nerozumiem ja, alebo možno sa necítim v pohode ja, tak volám tých mladších a odovzdávam im žezlo a prosím ich o tú spoluprácu. Čiže snažím sa ich oslovať takýmto spôsobom, cez reč ich rovesníkov. Či je to ťažšie alebo ľahšie, každá generácia má niečo iné. Je dôležité povedať, že vždy sa snažíme ju oslovovať a nebyť tu len pre tých starších. Ovplyvňuje podľa teba doba, ktorú mladí ľudia strávia na sociálnych sieťach, ich akože inteligenciu, ich logické zmýšľanie? Všetko ovplyvňuje inteligenciu, zmýšľanie mladého človeka. Takisto ho ovplyvňujú sociálne siete, ako aj knižka, keď sa k nej dostane. Takže vplyv to určite má. Nebudem hodnotiť, či pozitívny alebo negatívny. Sociálne siete sú našou súčasťou, sú súčasťou našich životov, čiže obísť ich nemôžeme ich ignorovať. Musíme sa naučiť s nimi žiť, musíme sa naučiť ich pochopiť. A verím, že mladí ľudia dnes, ktorí tu sedia aj tuto v pozadí, majú danosti na to, aby vedeli, čo je už za tým. Staršia generácia s tým má problém, pretože bola len tak vhupnutá do toho sveta online alebo do sveta sociálnych sietí. Mladšia generácia s tým vyrastá a verím, a snažím sa to aj stále propagovať, kade chodím, že vedia, čo je za tým, ako pracuje algoritmus, ako pracujú tí vývojári tých sociálnych sietí, čo všetko nám sa snažia podsúvať a tak ďalej. Takže sú asi odolnejší ako my starší. Takže verím, že sú vo väčšom bezpečí ako my. A teraz trošku taká otázka smerom k tvojej práci. Keď sme boli u vás v Trnave s lastovičkami, tak si tam pobehovala s gimbalom a streamovala, pokiaľ viem. No, takže ako to vnímaš ty v tom zmysle, že či by mali ľudia chodiť do kostola, alebo že či sa nebojíš skôr toho, že nechce sa mi ísť do kostola a radšej si pustím stream? Nathan, výborne uvažuješ. Trápili sme sa s tým veľmi, veľmi a koronavírus nám to vyriešil. Pretože keď prišiel COVID, tak stream bola jediná možnosť, ako byť v kostole, ako sa dostať k Božiemu slovu. Mnohé cirkevné zbory, keď COVID skončil, riešili tú otázku vypnúť to, ukončiť to vysielanie, alebo pokračovať a prichádzať o ľudí, ktorí si povedia, že na čo idem do kostola, tuto si kliknem a pozriem.
Veľmi sme to riešili a mnohé cirkevné zbory to uzavreli v tom, že zostaneme online nie pre tých, ktorých chceme, aby zostali doma, ale pre tých, ktorí nemôžu prísť. Že zostaneme v online svete, budeme vysielať pre tých, ktorí sú ďaleko, ktorí sú chorí, ktorí sú bezvládni a nemôžu prísť. Pre tých budeme robiť túto službu. A mnohokrát je to aj pre zahraničných Slovákov, pretože mnoho Slovákov, evanielikov žije v zahraničí, žije v Amerike, v Austrálii, v Srbsku, kade po svete a to sú naši sledovatelia. A oni sa vždy potešia, keď počujú tie služby Božie v slovenčine, keď počujú to, čo sa spája ich s rodnou rečou a s ich detstvom, mladosťou a rodinou ako takou. Takže aj pre nich je táto služba. Ja ak si mám vybrať medzi kostolom a onlineom, tak neváham ani sekundu. Kostol je živé spoločenstvo, sú tam ľudia, s ktorými si podám ruku, na ktorých sa usmejem. To mi ten počítač nedá, ani ten online svet. A to, že s gimbalom chodím a že vysielam, to je fakt, ktorým možno sa snažím v prípade lastovičiek zachytiť tie momenty. Vy strašne rýchlo rastiete všetci, ktorí v lastovičkách spievate a jedného dňa si verím to video pozriete a možno ho ukážete svojim deťom, že aha, tu som bol, toto som spieval, hlásil som pána Ježiša a hovoril o evanjeliu a možno, že to aj vás, keď náhodou odídete od Pána Boha, by mohlo priviesť naspäť. Keď si spomenieš na tie časy a to video ti to pripomenie. Takže aj toto je ten dôvod, prečo to robím. A posledná otázka, ktorou by som uzavrel tento rozhovor. Takže či sa nebojíš toho, že vlastne keď natáčaš tie kostol aj lastovičky, takže či neprichádzaš o ten zážitok. Lebo napríklad ja keď niečo kamerujem, tak ja si to užívam všetkými 4, 5 ja nevadí. Aj 10. Áno, takže že jak si na tom ty v tomto? Ak to robím naozaj profesionálne, tak to ide mimo mňa. Odkaz, kázeň, teda to svedectvo, ktoré tam znie, naozaj vtedy si to nedokážem užiť. Ja som tam vtedy ako kameraman, zvukár, osvetľovač, postprodukčne mysliaci človek, ktorý bude musieť ešte potom sedieť strižni a celé to nejakým spôsobom spracovať. Takisto, keď nahrávam s bratom generálnym biskupom zamyslenia Milí moji, tak je to o tom, že on sa ma na konci po minúte opýta, bolo to dobré? Ivan, neviem. Nevyrastal ti z hlavy strom, počula som ťa, videla som ťa, nič ti nesvietilo z hlavy, takže to bolo dobre. Pýtaš sa ma na obsah, počkaj, počúvnem si to ešte raz. Že človek nevie byť až taký multifunkčný. Ja osobne o to prichádzam, ale zase si hovorím, že sprostredkovávam to ďalším, takže nie je mi to ľúto. Že to bereš ako takú službu. Svoju službu, presne tak. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem za pozvanie. A možno niekedy na budúce. Natan, ale v opačnom garde budem sa ťa pýtať ja. Už je to spečatené. Kamaráti, majte sa krásne. Ahoj.